tejto epizóde vlastne sa ukazuje, jak je dobré mať ako fyzicky zdatného hlavného herca, pretože v istých scénách vo výťahovej šachte, kde hrá Jano, ja som to stopoval. On tam síce istený lanom, ale držať sa vlastnými rukami visel asi 8 hodín. A druhú polovicu z toho 16-hodinového dňa mal zhruba 3-minútový dialog s Milanom Bahulom. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.